keď ja prídem. Dobre. Ale inak to majú oni pod palcom. Dobre, ja z toho spravím video, aby som to tým ľuďom vedel ukázať. Lebo tým pádom o toľko menej ľudí sem príde. Ukážeme videjko. Ježiš, jak sa mi ruky trasú? Strašné. Elektrina, všetko je ešte pôvodné. Dobre. A vy ste v ktorom ročníku, Marienka? Že v ktorom ste ročníku? Ja v 5. teraz končím vysokú školu. No pekne. A ktorú? A ja študujem logopédiu na pedagogickej na Komenského. Ježišmária. Takže vďaka vám budú vedieť detičky poriadne rozprávať. No, toto sa budeme musieť komplet celé urobiť. Uvidíme, no, jak sa podarí. Bože. No dobre. Ešte si potom zvonku spravím fotky domu.